Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu, pán vedúci. Plán. No veď, povedz, aj z miesta môžeš vysvetliť, o čo ide. Doplnok programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja. Nemôžem poznať chvíľočku. Tento program bol schválený teda sa vytvoril v roku 2003, bol ako plán v roku 2010. Rozdiel sa skupina ľudí takmer rok, si myslím, vtedy. Teraz bola dilema, keďže v januári potrebujeme podať žiadosť na štátnu rozvoj bývania na nájomné byty, na tú bytovku D4, na Slovensku rýchlo pokračovať v nájomných bytoch. Jedna z príloh je aj platný program. A keďže v tom programe napísané, že je platný iba od roku 2010, tak sme robili dotátok tomu programu v oblasti bývania. A zároveň týmto uznesením by sme predložili o platnosť do roku 2013. A mám názor taký, že by nové vedenie, nové zastupiteľstvo možno spomenulo komisiu, ktorá by v roku 2011-2012 pripravila nový program, ktorý by platil povedzme výhľadov od 2017 povedzme. Takže ako nechceli sme robiť úzka skupina ľudí, nový program, ktorý bol 2 týždňov, myslím si, že to nebolo správne, takže sme zrobili doplnok a predlžíme platnosť tohto, aby sme vlastne naplnili prílohu, ktorú budeme podať na štátnych rozhodovania. To je všetko. Dobre, ďakujem. Myslím si, že nové vedenie bude mať svoju víziu a svoje priority, ktoré bude chcieť robiť. Zbytočne by bolo schvaľovať dokument alebo dorábať ho podľa predstav, keď po novom, tak s novým potom. No, takže je to správne. Toto je len dodatok, aby sme mohli tú žiadosť podať. Môžem? Nech sa páči. Ja len akože by som chcel v súvislosti s tým, či je potrebné, aby sme to predĺžovali, tú platnosť do roku 2013. Lebo ako si už, nemám z toho dobrý pocit, aby sme my vlastne zaväzovali nové zastupiteľstvo tým rokom 2013. Možno, že bude mať ambíciu nové vedenie mesta, alebo čo, spracovať nový plán v kratšom horizonte. Nie je možné, aby sme to predĺžili napríklad do konca roku 2011? Môžeme. Akože myslím si, že by to bolo z našej strany už zastupiteľstva, ktoré vlastne končí túto činnosť korektnejšie. Môžeme, podľa je dôležité iba to, aby ten program bol platný, to, keď budeme podávať tú žiadosť, a to je január 2011. Aj keď viem, uvedomujem si, že to sú len také určité tézy a tak ďalej. Ale aby sme, neviem, myslím, že do konca roku 2011 treba to predložiť. Dobre. Treba povedať, že ten plán, ktorý bol spracovaný, mnohé veci z pohľadu perspektívy budú aktuálne aj v ďalšom období, ale prídu niektoré veci aj na základe nového poznania, nových predstav, ktoré bude treba dorobiť. Takže. Dobre, ďakujem. Tak myslím, že môžeme sa zhodnúť na tom 2001. Ja som ale hovoril vašim, aby podľa smernice overili, či stačí o rok predĺžovať alebo 3 roky. Nie je to žiadna smernica, to je vecou blízko zastupiteľstva. To ide o to, že či tí noví poslanci, nové vedenie, rýchlo vniknú do problémov a či ten rok im bude ako stačí. Tak predĺží. Keď nie, tak ešte predĺží raz. Dobre, ďakujem.